kilečiek. Tituluješ Jožko nahráva. Kto nahráva? Ty to Nikto. nahrávaš, Nie. to nahrávajte ľubosti. Tak tam na pohár. No, kade ide? Čau. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Monika, na zdravie. Tebe som tu. Na zdravie. Aj toto tam bude, áno. Čau. Jaký podnehúcky úsmev A má. dodne sa pripíja. Čau. Ten podnehúcky úsmev, kde si tohto chlapa zdravie. vyhrábala? S tým Čau. podnehúckým Však z úsmevom. pekárni, Na nevieš. zdravíčko. Čau. Pekná, Na chceš zdravíčko. povedať. Čau. Však mne sa vôbec nepáčil zo začiatku, keď som ho videla namyslená Ja to pekára. Nemôžem, on to, keď zhasneš tú kameru, potom to viem. A keď mi on zvykol platiť, upokladiť, taký bol namyslený, tam sa ešte vychvaloval so svojou onou bývalou, teda ešte terajšou. Odkiaľ mám vedieť, že jo? Nenaučila si. Nemôžem to piť pred kamerou. Musí sa vystrieľať. Na zdravie. Čo nie si otcová dcera, poďme už, no daj si, ja to už ťahám Ale dole. ja nie som alkoholik. Prepáč, váš otec